Prezidentka Zuzana Čaputová absolvovala besedu so žiakmi obchodnej akadémie. Témou bolo kritické myslenie a práca s informáciami. Prezidentka o tejto problematike diskutovala s ministrom školstva, vedy, výskumu a športu Danielom Vútorom, pedagógmi a žiakmi. Vo svojom úvodnom príhovore vyzdvihla potrebu diskusí s mladými ľuďmi. Keď hovorím o dôležitosti témy, tak sa mi žiada povedať ešte niečo iné. Dôležitý ste predovšetkým vy. Preto sme tu, preto je tak dôležitý tento čas v mojom kalendári byť s mladými ľuďmi, lebo akokoľvek sa na to pozrieme, vy ste tí, ktorí o niekoľko rokov budete riadiť tento štát, budete lekármi, právnikmi, učiteľmi, čokoľvek a budete ovplyvňovať budúcnosť celej krajiny. V západnom krídle radnice sprístupnili výstavu 9-ročnej umelkyne Eli. Výstava zachytáva jej začiatky, rôzne techniky, veselé aj smutné momenty. Cieľom je ukázať ostatným deťom, čo znamená svet tvorenia a kam sa vieme posunúť, keď nájdeme v niečom zaľúbenie. Začala som kresliť od 2 rokov. Moja najobľúbenejšia technika je ceruzka. Kreslím preto, pretože si pri tom oddychnem a veľmi ma teší, keď sa to ľuďom páči. Výstavu si môžete pozrieť do 19. júla každú stredu a v nedeľu od 15. do 18. Klub stomikov Ilko Trnava oslavuje 30. výročie svojho vzniku. Pri tejto príležitosti usporiadali stretnutie, na ktorom si povedali o jeho histórii a zaspomínali na začiatky. Vznikol na podnet stoma sestry z trnavskej nemocnice Jany Kovačičovej. Na prvej tej schôdze, ktorá bola 5. januára 1993, sa zúčastnilo 11 stomikov. Prišlo obdobie rokov, kde sme mali až 80 členov už potom. Aktuálne ich majú 46. Predsednička Alena Mikulíková dodáva, že v klube sú stomici rôzneho veku a sú rovnakí ako všetci ostatní ľudia. Sú tam aj 30-tnici, aj 40-tnici. Sú to mladí ľudia, ktorí sú športovci, ktorí plávajú, lebo niektorí ľudia mladí, oni neprídu medzi nás, viete, že sa za to hanbia, ale treba sa k tomu podať, proste dostať tú energiu do seba, poviem si, som zdravý a ísť medzi tých ľudí. V pondelok do obeda prijal na radnici primátor Trnavy Peter Bročka mimoriadneho a splnomocteného veľvyslanca Vietnamskej socialistickej republiky na Slovensku Nguyena Tuan.